Namaste. Vítam vás na dnešnej lekcii. Máme plnú jogovú lekciu, zameranú hlavne na úklony. Nádychom vykročíme ľavé chodidlo z vonkajšej strany ľavej ruky. Pravé koleno položíme na bločik. Nájdeme balans, nájdeme si približne 90 stupňový uhol vpredu. Pretláčame pravý bok viacej dopredu, podsadzujeme jemne pánvu. Pretláčame pekne dopredu a dole. Za druhú pravú nohu dozadu. S výdychom zdvíhame ruky. Môžeme spraviť aj záklon. A s výdychom rotujeme smerom doprava. K pravej nohe pravú ruku načahujeme za pravou nohou. Ľavá ponad hlavu, dlaň smeruje smerom nadol. Pánvu pretláčame dopredu a dole. A robíme veľký úklon, pekne si naťahujeme. Ľavý bok pozeráme dozadu. Pôjdem teraz variantu s páskou. Môžeme si pripraviť druhý bločík z vnútornej strany pravého kolena. Takže snažíme sa pánva smerom dopredu. Rotujeme doprava, krčíme pravé koleno. Priťahujeme pravé chodidlo. A teraz, ak máme stabilitu, alebo tu máme podložený bloček, a potrebujeme ale pásku. Tak si zahákneme pásku na chodidlo a chytíme si ju tou ľavou rukou, práva dozadu na bločik a rotujeme hlava popod, pozeráme dozadu a snažíme sa natiahnuť tou nohou čo najviac dozadu, aby sme si otvárali ľavý bok, rámeno. Možno potrebujeme pásku, zoberieme si pásku. Ak nedočiahneme z stoličku alebo nemáme operadlo, môžeme si tam dať blok, tak ako sme mali predtým. Vyrotujeme rameno a ukláňame sa smerom dozadu. Snažíme sa tú chvíľu vydržať.